Uplynulý týždeň bolo slávnostne otvorené nové senior centrum v Sládkovičove. Výstavba prebehla za pomoci dotácií z eurofondov. Poskytne domov pre viac ako 70 obyvateľov. Domov tu nájdú tí, ktorí svoj zlatý vek chcú prežiť v príjemnom prostredí. Na slávnostnom otvorení senior centra sa zišli všetci tí, ktorí priložili ruku k dielu. Po krátkom sprievodnom programe prišlo na rad slávnostné prestrihnutie pásky. Tým sa dvere centra otvorili verejnosti. Máme tu pripravené lôžka pre 73 klientov plus 10 pre denný stacionár. Okrem nového vybavenia vo vnútri budovy centrum disponuje krásnym vonkajším areálom a vlastnou kaplnkou. Peniaze na realizáciu stavby sa investorovi podarilo získať cez eurofondy. Európska únia má svoje priority a jedna z tých priorít je aj podpora zariadení sociálnych služieb. A tento projekt splňuje všetky náležitosti a všetky podmienky na to, aby získal finančné prostriedky. Podaním projektu na ministerstvo pôdohospodárstva sa tak investorom podarilo získať z eurofondov finančnú čiastku viac ako 1 900 000 eur. A tak sa výstavba zariadenia mohla začať. Samostatná realizácia výstavby trvala iba od apríla 2011 do júla 2012. Pri spracovaní stavebného projektu musel investor spoločne s architektom popracovať na detailoch, nakoľko sa v centre budú pohybovať aj ľudia na invalidných vozíkoch. V spodnej časti sú izby pre imobilní, vlastne a tie vrchné podlažia už sú riešené pre mobilní. Všetko zariadenie, čo sa týka hygienické, čo sa týka zariadenia nábytku, všetko je zohľadené pre imobilných. Každý deň sa tak o pohodlie seniorov bude starať 33-členný personál, lekár, zdravotné sestry a opatrovateľky. Maroš Tóth, televízia KREA.